Představili kampaň, vyvolali rozruch a nyní ji stahují. Konkrétně tento kritizovaný plakát brněnské MHD, který jsme vám ukázali minulý týden. My na nevhodné chování a obtěžování upozorňujeme, tady ho zlehčují, ozvali se kritici. Víc o problematických kampaních v dopravních prostředcích řekne Jana Ďuďáková. Problémom kampane bola práve táto fotka, ktorá vyvolala rozporuplné reakcie. A to pozitívne, aj tie kritické. Brněnský dopravný podnik sa preto tento týždeň rozhodol kontroverzný plagát stiahnuť. Vaše názory nebereme na lehkou váhu. Chtěli bychom vás tímto informovat, že pracujeme na novém vizuálu, který očekávejte v našich vozech během příštího týdne. Nejde však o jedinú problematickú kampaň dopravného podniku z Brna. Pred 2 rokmi lákal týmito sloganmi. Podľa kritikov išlo o sexizmus a aj tu o zľahčovanie obťažovania. Podľa podniku zase citujem o nadsázku. Negatívne ohlasy si vyslúžil aj počin Českých dráh proti grafitom. Sprejerom odporúčal, aby si namiesto čmárania na vlaky našli radšej dievča. Přirovnává ženu k objektu, který si může člověk nahradit to vandalství, což jako podle mě nedává smysl. Hľadáte lásku? Odvezte sa metrom. Rok 2013. Kampaň dopravného podniku, tentokrát v Prahe, chcela prilákať cestujúcich. Pripravené boli špeciálne komunikačné vagóny. V nich mohla medzi nezadanými preskočiť iskra. V tomto prípade ale problémom vtedy nebol sexizmus, ale to, že vagóny neboli jasne označené. Víte, že zrovna sedíte v seznamovacím vagónu? Nepovídejte. Vážně? Ne. Ten sa babej poslední, ne? Nápad vyvolal rozruchy vo svete. Písali o ňom zahraničné médiá z Nemecka, USA, Austrálie. Tie v Mexiku či Južnej Amerike to pochopili po svojom a oznámili, že Praha chystá vagóny pre sexuálny styk. Each train would have a designated car for single people, only to run during off-peak hours, so Czechs can check each other out.